Čáčov je mestská časť okresného mesta Senica. Nachádza sa jeho v severozápadnej časti. Kedysi samostatná obec bola s mestom Senica zlúčená v roku 1971. História Čáčova teraz mestskej časti siaha hlboko do minulosti, kedy tadialto viedla obchodná cesta smerom od Břeclavice Senicu na Jablonicu a potom na Trnavu. Bolo to dávno pred prvou písomnou zmienkou, ktorá pochádzala z roku 1394. Tedy sa však o Čáčove hovorilo ako o obci zakafalva patriaca hradu Branč. Patrila medzi 12 obcí, ktoré boli uvedené na darovacej listine uhorského panovníka Žigmunda Luxemburského pre pôvodného poľského šlachtica Stibora zo Stiboric. V 16. storočí sa dostal hrad Branč do držby rodiny Náriovcov a v 17. storočí po vzbure Seničanov popri zeme pánov z Branča sa spracoval prvý urbár bratského pánstva, medzi nimi i Čáčov. V novodobých dejinách Slovenska boli významným medzníkom revolučné roky 1848-49. Na senických surovinách bol popravený richtár obce Martin Bartoň. Rovnaký osud v ten deň stihol Jána Svatíka, mlynára z Prietržky. V roku 1857 bola v obci založená škola. Prvým evanjelickým farárom sa stal Ján Rudolub Borbis, ktorého zásluhou sa v roku 1864 pristúpilo k budovaniu evanjelickej cirkvi augsburského vyznania a v tom istom roku bol i vysvetený. Vybavenie a samotné dokončenie stavby sa uskutočnilo až za farára Jana Mocku, pôsobiaceho v Čáčove v rokoch 1876 až 1904. Spolu s ním tu účinkoval i učiteľ Cyril Galaj, ktorý sa nebal vyučovať maďarské školské zákony a vychovával ich v duchu národnom a z jeho školy pochádzali neskorší poslanci Československého parlamentu Pavel Macek a Martin Oríšek. Nástupcom Jana Mocku sa stal Dušan Fajnor, neskorší biskup západného dištiktu i generálny biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi augsburského vyznania. V decembri 1940 navštívil obec minister vnútra a veliteľ Hlinkovej gardy Alexander Mach. Bolo zrušené obecné zastupiteľstvo, obecná rada a starosta. Vymenovaný bol tzv. Komisár. Stal sa ním vtedajší starosta Jan Zíšek. Počas druhej svetovej vojny život dedine pomaly pokračoval, no ľudia aj tak pociťovali nespravodlivosť a útrapy vojny. Hlavná fronta, opísaná v kronike ako Vojnová noc, prišla do obce zo 6. na 7. apríla. Delostreľba húčala na všetky strany. Zhorelo 28 stodôl a 17 seníkov. Za prvými hliadkami začali prichádzať do obce veľké prúdy Červenej armády. Od marca 1945 žil v Čáčove maliar Janko Alexi ako evakuant z Bratislavy. Okrem Alexiho inšpiroval Čáčov i ďalších umelcov. Už v 20. storočí Juliusa Korečku, ktorý tu namaloval svoje najstaršie obrazové kompozície. Tesne po vojne tu maloval i Martin Benka. Dňa 9. augusta 1955 bolo utvorené jednotné rolnícke družstvo ako jednej z častí socializácie obcí. V roku 1971, po vyše 550 rokoch od prvej písomnej zmienky samostatnej obce Čáčov, sa Čáčov zlúčil s mestom Senica a dodnes vystupuje ako mestská časť Čáčov. V obci Čáčov sa nachádza niekoľko pamätihodností. Poďme si ich spolu pozrieť. Na kraji obce pri ceste do Senice je v kovanej ohrádke kamenný kríž z roku 1786.
Letopočet je vyritý s latinským motom. Výrazným výtvarným prvkom kríža je podstavec s volútami a krátky pilón. Kostol na nebo vzatia Panny Márie je pôvodne klasicistický kostol postavený v roku 1833 na mieste staršieho sakrálneho objektu spomínaného v roku 1561 a 1600. Jednoloďová stavba s poligonálnym presbytériom a do štítového priečelia čiastočne vstavanou vežou. Kostol bol rozšírený a prefasádovaný okolo roku 1900. Nová časť lode má kazetový strop, v starších častiach sú pruské klenby. Veža je zakončená stanovou strechou. Pred kostolom na nebo vzatia Panny Márie v Čáčove je kamenný kríž z roku 1912. Jeho najvýraznejším výtvarným prvkom je ústredné teleso, v ktorom je krátky nápis s letopočtom a zvyšok kovovej ružice, ktorá niekedy niesla lampáš. Kríž postavili na mieste pôvodnejšieho vysokého dreveného kríža. Na budove bývalého miestneho národného výboru v Čáčove sa nachádza pamätná tabuľa, ktorá bola osadená pri príležitosti 25. výročia oslobodenia obce Čáčov druhého ukrajinského frontu maršala Malinovského. V súčasnosti sa v budove nachádza záhorská knižnica. Evanjelický kostol je jednoloďová neoklasicistická stavba s pravouhlým ukončením presbytéria a vežou tvoriacou súčasť jej hmoty z roku 1864. Nachádza sa tu trojramenná protestantská empora a oltár s obrazom od maliara Tollera z roku 1878. Fasády kostola sú členené lizénami, okná lode majú šambrány s lomeným oblúkom. Veža vystupuje z priečelia vo forme rizalitu, je lemovaná pilastrami a ukončená korunnou rímsou s terčíkom, s hodinami a zvonovitou helmicou. Pri ceste k cintorínu je 5 metrov vysoký kamenný kríž. Kríž by mohol byť zo začiatku 19. storočia, ale nedal by sa vylúčiť ani skorší vznik ešte v druhej polovici 18. storočia. Je na ňom latinský nápis s chronogramom a s reliefnou výzdobou pripomínajúcou erb. Novozaložený cintorín v Čáčove posvecovali 14. októbra 1855 kňazi rímskokatolíckej aj evanjelickej cirkvi každý svoju časť. Na cintoríne bol zároveň postavený v tom istom roku ústredný kamenný kríž vysoký 3,5 metra. Letopočet s datujúcim nápisom je vytesaný v kartuši podstavca. Podstavec zdobia volúty a pre kríž je charakteristický pilón s manžetovým ukončením. Na frontoch prvej svetovej vojny bojovalo 216 mužov z Čáčova. 42 z nich sa dostalo do ruského a 12 do talianského zajatia. 28 vojakov sa už nikdy nevrátilo. Obec im odhalila pomník padlých 25. októbra 1936. Pomník bol postavený strážnickou kamenárskou firmou Soják a Beck podľa návrhu Becka z Prostejova. Hlavným výtvarným prvkom pomníka je vojak s víťazným práporom. V minulosti sa v Čáčove nachádzali 4 mlyny. Zostal už len Škodáčkov mlyn, ktorý má dokonca aj pôvodné zariadenie. V roku 1943 prebehla na mlyne veľká prestavba. Z jednopodlažného mlyna sa stal trojpodlažný. Ten bol poháňaný Francisciho vodnou turbínou. V roku 1960 bol mlyn znárodnený a odvtedy mlyn slúžil len na šrotovanie obilia pre dobytok a múka sa v ňom už nemlela. V priestoroch mlyna sa nachádzajú dve stále výstavné expozície,
História Čáčova a mlynárske remeslo na území dnešnej Senice. Pomoc mesta Senica mestskej časti Čáčov je určená na všeobecné prospešné služby alebo verejnoprospešné služby, tvorbu, rozvoj, ochranu, obnovu a prezentáciu duchovných a kultúrnych hodnot, ochranu ľudských práv a základných slobôd, vzdelávanie, výchovu a rozvoj telesnej kultúry, tvorbu a ochranu životného prostredia, ochranu zdravia obyvateľstva, krajinotvorbu, protipovodňové opatrenia, likvidáciu čiernych skládok, environmentálnych záťaží, podporu podnikania a zamestnanosti v poľnohospodárstve, ochranu práv detí a mládeže, projekty na sociálne účely. Keď budete v Senici, nezabudnite navštíviť aj túto mestskú časť.